Na prvý pohled nevyzerá až tak zle. Idem sa spýtať, kde je trieda. A ty. Ahoj. Čau. Teba som tu ešte nevidel. Ty si tu nová? Áno. Prosím vás, môžem sa spýtať, kde je 8C? Jasné, my do nej chodíme. Za chvíľu aj tak bude zvoniť, takže kľudne tam môžeme ísť potom aj spolu. Áno, dobre teda. O 10 minút neskôr. Dobre, deti. Takže vidíme sa po dlhých prázdninách. Dúfam, že sa tešíte na školský rok. Ďalej. Prepáčte, pani učiteľka, že sme prišli neskôr, len sme ešte takto išli. Aha, dobre, choďte si sadnúť. Dobrý deň, pani učiteľka. Kto si je? Čo tu robíš? Ja som tu nová. Aha, ty si tá, jak sa voláš? Zabudla som. Jessica. Jessica, takže deti, toto je Jessica. Je tu nová. Pozri sa na ňu. Dobre, Jessica, môžeš si sadnúť. Ahoj. Dobre, deti. Iba tak pre zaujímavosť. Zajtra bude test z matematiky, tak sa dobre učte. Ježiš, zase tie testy. No, takže tento deň sme mali iba 1 hodinu, tým, že je začiatok školského roka, takže ste mali výnimku. A prajem vám, aby sa vám ten test podaril. Takže hodina skončila, môžete ísť domov. Jasné, to je úplná sranda. Jasné, hej. Kto to je? To je Elizabeth, je strašne namyslená, ja ju neznášam. Má ešte takú jednu kamarátku, ktorej vo všetkom pomáha, podporuje ju. Myslí si, že z celej školy najkrajšia, ale to teda není. Ja si nemyslím. Dobre, tak zajtra. Oni spolu chodia? Áno. Na jeho mieste by som s ňou nechodila. Môžem mu všeličo spraviť, keď si povedala, že je taká zlá. To hej. Čaute. Čau. Čo robíte? Rozprávame sa. Hej. No a Jessica? Áno. Môžeš na chvíľu preč, Anna? Jasné. No, iba som sa ťa chcel spýtať, že či by si nešla večer so mnou von. No, ja neviem. Keď je zajtra ten test, tak som sa chcela učiť, vieš? Aha, a pozajtra sa dá? No, neviem. Aha, tak nič. Takže, dobré ráno, deti. Dobré ráno, pán učiteľ. Takže dneska máme slovenčinu. Počkajte, pozriem sa. Áno, máme slovenčinu, deti. A pozajtra bude test
Takže by som sa na vašom mieste učil a dúfam, že sa vám to podarí, že nebudú žiadne 5, 4 ani 3. Čože ďalší test? No tak teda môžeme sa ísť učiť o hodinu neskôr. Takže dobrý deň, deti. Ako som hovorila, dneska bude test z matematiky. Dúfam, že ste sa učili, len ešte musím doniesť tie testy. Ty sa bojíš? Áno. Aj ja. Dobre, deti, už som späť. A teraz rozdám listy. Dobre, deti. Takže sa podpíšte a môžete začať pracovať. Jessica. Áno, pani učiteľka. Nekúkaj sa, Anne, do testu. Prepáčte, pani učiteľka. Keď dačo nevieš, tak sa príď spýtať. Rozumiem, pani učiteľka. Jaj. Kravina. Bola to hračka. Elizabeth, už tu máš? Áno, pani učiteľka, bolo to veľmi ľahké. Vidíš, že sa učila Elizabeth. Už máš Elica? No, pani učiteľka. Ďakujem. Odovzdaj. Ďakujem. A ty už máš, Henry? Áno, pani učiteľka. Nech sa páči, pani učiteľka. Nech sa páči. Nech sa páči, pani učiteľka. No tak teda dobre, deti, to by bolo z dnešnej hodiny všetko. Uvidíme sa na budúce a dúfam, že sa vám bude dariť a že všetci dostanete jednotky. Tak dovidenia. Dúfam, že sa nám ten test podarí. To ja dúfam. O 2 dní neskôr.
Takže dobrý den, děti. Já vás dneska suplujem, protože pan učitel je chorý, takže v tom prípade vám vtedy slúbil test, ale test písať nebudeme. Môžete si robiť, čo chcete, len hlavne nebuďte na mobiloch. Čítajte si, alebo si kreslite, alebo proste hráte piškôrky, alebo to je úplne čo, len na mobile a žiadna elektronika. Takže tak. A pani triedna učiteľka napísala zasadací poriadok, takže si ho na prestávke pozrite. Zasadací poriadok? Ale prečo? Na prestávku. Dobre, deti. Takže hodina sa skončila a dovidenia na budúce. Rýchlo poďme si pozrieť ten... My sedíme tak isto, presne na tom istom mieste a spolu. Sedíme tak isto. Jos. Kde sedíme? V prvej lavici. Aha. Musíme sa pozrieť, kde bude sedieť. Čože? Čo sa stalo zase? Na druhý týždeň. Takže dobré ráno, deti. Ja som vaša nová učiteľka, triedna, pretože vaša učiteľka triedna už bola dosť stará, dostala infarkt, takže už budem supovať ja. No super. No viete, no a jo. No budem vás učiť angličtinu. Pardon, nemčinu, som zvyknutá, angličtina. Všetkých učím angličtinu. A budem vás učiť teda nemčinu. A dúfam, že sa spolu užijeme. Pokračovanie na budúce.